Dobrý deň. V tomto videu si ukážeme, ako veľmi jednoduchým spôsobom importujeme akýkoľvek odkaz formou záložky do ktoréhokoľvek priestoru z Bluekiwi. Ukážeme si to jednoduchým spôsobom, a to vložením odkazu na YouTube. Takže ideme do dokumentov, klikneme na záložku, klikneme na priestor Zadať záložku, vložíme okopírovaný text. Ako náhle klikneme vľavo do bielej plochy, objaví sa nám názov videa zverejneného na YouTube. Môžeme k nemu pridať krátky popis. Čo je veľmi dobré, okrem toho popisu, je, že vieme vložiť priamo v tomto priestore aj záložky. Čiže aby sa nám podľa týchto tagov, ako tomu hovoríme, záložiek, dal daný materiál čo najľahšie vyhľadať. Takže do záložiek dáme kľúčové slová. A uložíme. Pozrieme sa do priestoru. Vidíme, že náš odkaz na YouTube je na svojom mieste. Preklikneme náš materiál. Pridáme tagy značky aj na tomto mieste. Našu prácu potom potvrdíme stlačením tlačidla Uložiť. Pokiaľ hneď vieme, do ktorej kapitoly patrí spomínané video, tak to môžeme umiestniť priamo na svoje miesto. V mojom prípade je to fyzika, odraz svetla. A je to tam. Ďakujem za pozornosť. Prajem príjemné vkladanie odkazov.